Čaute, zdravím vás s Erikom z ostrova Phu Quoc vo Vietname. Dnes vám chceme ukázať divoký nočný život na ostrove Phu Quoc. Ale ak sme prišli na pláž, tak vy to asi nevidíte, ale je tu totálna tma. Až tam vzadu sú nejaké svetlá. Nevieme si to vysvetliť, aj bary, ktoré boli vždy otvorené, dva, sú zatvorené. Ale nás to neodradí, už tu ideme asi 5 minút po pláži. A ideme tam za tými svetlami, snáď bude niečo otvorené. Posnažíme sa nájsť všetko, čo sa ligoce, a Erik dneska išiel cez mesto aj tam ďalej a hovoril, že tam bolo veľmi divoko, živo. Tak zrejme sa odvezeme taxíkom aj tam a ukážeme si jeden z najdivokejších nočných barov, aké sme kedy videli, tú diskotéku, vieš, kde bolo 30 ľudí. Obrovská diskotéka. Jedine, ktoré by sa dalo zo slovenských diskotek na Slovensku s tým porovnávať, je Ministry... Jak sa to volá? No, Ministry of Fun? Ministry of Fun, no. Čo sa týka svetelných efektov, ozvučenia a celkovo zabezpečenia. Toto je možno lepšie. Ja som tam nikdy nebol v tej Banskej, ale kamaráti vždy všetci to ospevovali. Krica je trošku väčšia, ako to, kde sme boli, ale tie efekty, trošku fakt aj mne. Ešte lepšie ako Bystrici. A boli... to bola jedna z najlepších diskotek, kde som kedy bol. A bolo tam 32 ľudí, alebo 42 s nami, a z toho 40 boli obsluhujúci. No, hej. A plechovkové pivo malé za 4,50. Ja to asi dneska obetujem, kašlem na to, ale chcem vám to ukázať proste. A už sa blížime k svetlám, ale je tu nejak ticho. Tak bohužiaľ, toto... Zatiaľ nie sú bary, tam je bazén, je vidieť, to má ten modrý okraj, ale je zase nejaký bar resort. Resort, ktorý majú pekne osvetlené stromy. Ale tu ďalej už je beach club, v ktorom sme boli. A odtiaľ snáď uvidíme aj ďalej, či sú tam iné beach cluby. Keď už nič iného, tak aspoň tie resorty tu majú pekne osvetlené. Pozrite na tie pekné svetielka. A my sa konečne dostávame k nášmu vyteženému prvému beach baru. Je tu beach club, tam je diskotéka. Toto je tá diskotéka, kde sme boli asi pred Silvestrom ten jeden deň. A to je diskotéka bar, ktorá patrí k tomu... jak sa to volá? K tomu hotelu? Aha, je oheň. Tuto väčšinou točia tipci. Plamenie. Máte Sunset Beach Bar, Beach Club. Všetci na nás teraz vidia, lebo svietia brutálne na nás svetla. Erik, čo? To je dobre. Nechceš tu trošku poupratovať? To sme používali 20 rokov dozadu u nás. Tak jak... Á, konečne vidíme aj my nejaké dievčatá. Ja, tam sú dve dievčatá, jeden chalaň. Tak, takýto Beach Club. Ako to vyzerá ďalej? Svieti tam niečo? To je ten náš, nie? Psi sa tu začali hádať, je tu asi 5 psov. To je totálna tma. Ako pri najhoršom, vieš, čo musíme urobiť? Utekať do vody a zamočiť sa. Podľa mňa sa chce nejaký pes páliť a druhý mi to nechce dovoliť. Aha, už trtka, presne. To som vedel. Tu išlo o trtkanie. A ďalší. Všetci trtkajú čierneho psa. Ty vole, je to aspoň fenka? A ďalší dvaja sa pozerajú. A už uteká. Čierna fenka uteká. Takto sa produkujú nové pouličné psy. A Erik rýchlo ušiel, nechce byť dokusaný, že mal dneska dve skúsenosti zle s pouličnými psami. Vidíte, tak aj psi používajú túto pláž na párenie. A romantický nočný večer. A to neviem, či sú zase tie isté alebo iné. Tu je čierny a všetci za ním idú. Tyvo, tri psi utekajú za tým čiernym stále. A jak ma rýchlo predbehli. Hen ten ošťal tabulu. Nič, nevadí, my už sme... Kde sme? To je ten náš? Tá náš je vedľa. Aj s bazénom. Aha, dobre. Máte tu takúto lodičku s nočným stromčekom.
Ale tie psi sa chceli iba páliť, preto tam bolo také napätie. Hej, ja nemám problém so psami, ale pokiaľ sú buď na vodítku, alebo za 3-metrovým plotom. Hej. Toto tu zase vybehlo, psi. Sme na tom našom bare, kde sme cez deň popíjali. A zatvorený. A tu hore som si podľa mňa, v tomto bare, on tu má hore bazén, to som ani nevedel. Normálne tam je bazén a diskotékový pult. Tu dole je bar, aj hore je bar. Tu je more. Ja som si tu zabudol selfie stick. Niekde, podľa mňa niekde padla do piesku, oni ho museli nájsť. Chcel som sa aj spýtať a chcel som aj nakamerovať, ak to tu žije s tým bazénom hore, ale vidíte, ako mi to stave. No a nám nič neostáva iné, tu už je reštaurácia, zobrať taxík a presunúť sa na iné miesto. Tak ideme na iné miesto. Všetko mŕtve. No. Sme na hlavnej ceste, tam vzadu môžete vidieť, sa opäť naháňajú divoké psy. Oni proste sú dosť akčné v noci a cez deň spia. Stádo divokých psov, svorka. Koľko ich tam je. A tu je nejaká reštika zatvorená. Tam je skybar a diskotéka dole a to si ideme práve teraz ukázať. Ak to tu vyzerá reštaurácia. Tam vzadu je mesto, tam sa asi presuneme neskôr. A tu sa blížime k tej našej diskotéke a hudbu, čo počujete. Tá ide hore zo skybaru. My sme tam už raz boli, ale úplná bieda. Bolo tam asi 5 ľudí. Prichádzame do skybaru. Vyzerá nejaký zadný vchod. Zadným vchodom ideme. Nikto tu nie je. Absolutne nikto tu nie je. Tu je DJ. Tu je výhľad. Tam je čašnička, ktorá čaká s predraženým pivom, ponukou predraženého alkoholu na nás. Tu sú inak aj také celkom brutality. Pozrite, tu máte schody, tu máte stoly, môžete vyjsť a tancovať takto na mieste. A možno môžete vyliezť aj na rebrík, keď ste dostatočne opity. A tu je resort. Tak, dobre, akože zrealizované, ale nula bodov, nula ľudí. Hlavne, že na fotkách majú, pozrite, koľko ľudí. Ale to je asi k tomu Queens Bar. Teraz ideme do Queens Baru hore. Či to je k Skyu, toto? Aha, to je promo na Sky Bar. Aha. Ale aj ten výhľad za mňa... Vodou, a toto je jeden z najslabších skybarov, ktorý bol, nie? No a my ideme do Queens Baru. Myslíš, že tam sa dá kamerovať? Asi, hej. Úplne mi je jasné, pozrite ináč. Úplne mi je jasné, že to bude totálne prázdne. Pozrite, oni tu majú normálne diskotéky, majú takto promotérov aj so stolíkom vonku, jak sa za nami tie dievčatá. Dúfam, že teraz kývajú do kamery, ja neviem, lebo nemám... displej otočený a ideme sa tam pozrieť do Queensu. Pozrite, tam sú schody. Aha, tak oni nekývajú, oni sa zakrývajú. Presný opak. Oni, ja neviem, prečo majú všetky tendenciu proste sa iba schovávať a zakrývať sa. A je to hneď vedľa toho skybaru. Tak poďme pozrieť. Na každú diskotéku, keď vstupujete, musia byť motivačné hesla na schodoch. Čo to tu máme? Don't put all your eggs in one basket, že nevkladajte všetky vajíčka do jedného košíku. A život je boj. No, máte tu veľa aj po vietnamsky, strieda sa to vietnamsky a anglicky.
new one in, old one out. Nové bere, nové brať, alebo nové dnu, von, staré von. Toto sa nachádzame. Oni hovorím, že tie dekorácie, všetko tie svetlá, to majú perfektne urobené. Len všade je nula ľudí, všade je nula ľudí. 4 roky dozadu, keď sme tu boli, tak som chodievali sme do tohto klubu. Teraz som sa tu už 3-krát otočil na pete. Bojím sa, že sa budeme zase otáčať. Pozrite, toto je zamestnanci, si myslím. Brutálna hudba. Toto nie je tá diskotéka, ktorú sme mysleli, že to najlepšie. Ale je dobrá aj táto.
Čo hovoríš na to? Ja som úplne ohúčaný. Nepočujem. Skoro som epileptický záchvat dostal a zaplatil som 4 euro za pivo. Aj 4-eurová plechovka piva. Ale majú toto akože pekné urobené. No. 4 krát ma skoro vyplo. Blikačky. Koľko diskotek má na Slovensku také blikačky? Tak ani jedna. Lebo toto bolo na hrane, že vážne ten odpadne. Ináč, vieš, čo som si všimol? Všimol som si, že tie najhlavnejšie svetlá mali často vypnuté a púšťali ich iba niekedy, lebo keď si uvedomíš, koľko svetel to je, len jedno to zapnutie na 30 sekúnd, ja neviem, zoberie euro alebo koľko, dve. Však to je koľko elektríny? U nás by ti za toto povedali, že dali 150 000 eur za takéto osvetlenie. No, aj viac. No ideme ešte pozrieť tú najväčšiu diskotéku, podľa mňa. Tá je ešte väčšia ako táto a podľa mňa ešte viac svetiel. Luna Bar, ten máme tuším aj v Bratislave. Párkrát som tam bol, je tam taká staršia klientela. A ja už by som... Tam vzadu už je vidieť tá druhá diskotéka, kam sa chystáme. Trošku popijame, sme si kúpili 7-11. Koľko stálo? 10 000? 11 000, čiže to je 44 centov. To je trošku nepomer, 4 euro som predtým platil. Nachádzame sa pred diskotékou číslo 3, tuším. Tu môžete dole vidieť. Ste veľké letáky tam majú, osadenstvo. 4 či 5 člené vás tam čaká. Neviem, promotérky. Hovorím, oni tu majú asi 30-40 zamestnancov a vo vnútri budú traja ľudia. Obrovský projektor, nie projektor, to je... Jak sa to povedal, v display, hej. V oblečíkoch všetci a červený koberec, všetko vysvietené, a to ešte uvidíte vnútri, ak to je vysvietené. A... Ale darmo, prázdnota. Ideme tam pozrieť, žiaľ, maličké pivo tam stojí 5 eur. Maličké dvojdecové, možno trojdecové pivo z plechovky. Ale čo by som pre vás neurobil, no? Aby ste to mali na kamere. A inak takto vyzerá prostredie okolo, v okolí. Tam, kde sme boli, je len kúsok. No tu je nejaká lacná hospoda. Ideme s Erikom donútra. Všimajte, hneď po nás vyštartovali. Hello, hello. Ja v tepláko, hello, hello, hello. Thank you, thank you. Jak vás vítajú všetci. Vítací výbor, no. Teraz si majte, koľko ľudí bude vo vnútri. Koľko typuješ ľudí? Dávaš viac ako 5? Jaký dávaš kurz, že tam bude? 30, ale no, bude 38 zamestnancov. A zase vlastná hudba. Wow, tak toto bolo super trápne. Okrem toho, že to majú drahé. Ja už nemám hotovosť, chcel som zaplatiť kartou a neberú kartu. Tak máte iba tých pár záberov, ktoré sa podarilo natočiť. Ani tanečnice tam netancovali. Nemal som dostatok hotovosti na to pivo, musím si vybrať ďalších nejakých 100 dolárov aspoň. Ale bolo to dosť trápne. A kde Erik? Ja som si myslel, že ten človek je za mňa. Erik, a Erika už vidím. Erik je na druhej strane, tam sedí v bare. Erik hneď odišiel preč, keď tam videl. Neviem, čo všetko bolo vidieť v tom natočenom zábere, ale tam naozaj nebola ani noha. Všetko, čo ste videli, boli zamestnanci. Zamestnanci, kámo. Ja neviem, kto platí túto diskotéku, ale ona musí mať obrovské straty. Len tá elektrína,
DJ, hostesky, manažéri, čašníci, barmani, hneď trávku vám prišli, ladiky vám tam hádzali, utierali. Strašné, strašné. Čistá pračka peniazy. Ako kto môže do tejto diskoteky zainvestovať 1,5 milióna, lebo tu 1,5 milióna kľudne mohli dať? Čistá pračka peniazy, však sem nikto nechodí. Štyrikrát som sa tam otočil. My prichádzame postupne k baru Blue Monkey, čo je slovenský podnik. Toto vlastne Slovák, lenže a bohu už tu nie je. Musel si odbehnúť niekde do vedľajšej krajiny. A tuto to je vždy najplnší podnik popravde, čiže je dobre robiť ten biznis. Fakt len už je pol druhej v noci. A to, keď ste videli tie diskotéky obrovské, no. A tu je jeho kolega. A Blue Monkey, no, tak sa volá tá diskotéka. Má tu aj dobré burgre. Tu vzadu si môžete všimnúť jednu vec. Sú tam mesta na stene. Tu máte, kde je môj prst. New York, Bogota, Sydney. A tu niekde je Bratislava. Bratislava je odtiaľto takmer 9000 km. Takže ak chcete ísť do slovenského baru, majú tu dobré burgre Blue Monkey. Tak ja si dávam tuto vzadu bagetu. Už je dosť neskoro, tak neviem, buď ukončíme ten vlog teraz, alebo ešte zajtra niečo tu natočíme z nočného mesta, pretože zajtra je tu môj posledný deň a ráno už odchádzam preč, kde tam do inej destinácie. Erik tu zostáva a práve som dostal informáciu od Erika, že tu krádnu skútre, čiže keď si prenajmete, dávajte pozor, kam ho dávate. Aj na našom hoteli zatvárajú skútre do hotela cez noc, takže. A ja čakám na bagetu za zhruba euro. A Erik rozmýšľa, čo ďalej. Ja viem, čo ďalej. Idem hľadať jedlo. Len rozmýšľam nad tým, že či tým smerom, alebo tým smerom. Takže ak by sme sa už nevideli, majte sa, čaute a vidíme sa v ďalšom vlogu. Adios.